We have the goal to vaccinate 500 million children by 2030. Europe will do its fair share. You can count on us, my friends. Tak, priatelia, videli ste, počuli ste. Toto nebola žiadna umelá inteligencia, žiadny hoax, ale bola v priamom prenose tá smradlavá handra. Dobre, sú to moje deti, je to moja krv. Žiadny lekár, žiadny politik, žiadny hygienik, žiadny bruselský zmrt nebude rozhodovať o mojich deťoch, alebo nemá právo rozhodovať o deťoch na celom svete. Od toho sú rodičia, áno. Lekári nech rozhodujú vtedy o našich životoch, keď ich idú zachrániť, lebo dali prísahu. Ale nie na to, aby nás nútili, aby sme očkovali svoje deti, lebo oni sa tak rozhodli kvôli niečomu. Tak. Takže toľko som chcel povedať, že vás mám všetkých na háku od A po Z. Všetkých politikov, zmrdov a každého jedného hajzla, ktorý toto bude presadzovať. A môže to byť hociaká politická strana. Ktorá politická strana toto bude podporovať, môže ísť tam. Nechcem ísť prostý. Ľudia, toľko som chcel. Ahojte.